rodinu. Áno. Takže, dámy a páni, privítajme teraz prvú odovzdávajúcu v kategórii seriál roka. Presne tak, hneď dôležitá kategória, rovno takto... intermezzo, ako sa to povie? Rovno takto prichádza Evelyn. Evelyn. Opatrne na tých schodoch. Hlavne sa neprekoď dopredu. Ináč. Ale zase, keby si sa prekotila, tak tak sa odrazíš naspäť. Ale... Áno. Ale všetko, čo hovoríme, je od nás zo závisti. Zo závisti, hej. Čistej závisti. A Evelyn bola si úžasná, vtipná v tej úvodnej dokrutke. Veľmi sa tešíme, že sme ťa mohli takto vidieť. Ľudia sa chichotali. Ale teraz sa trošku posústredíme na iných hercov, tiež skvelých hercov v seriáloch. Takže nech sa páči, tu sú vaše 3 najobľúbenejšie seriály. Jsi nový obvodák? Jmenuji se doktor Martin Ellinger. Doktor Šimek vás vzal, když jste potřeboval. Ne, když se mu to zrovna hodilo. Zajímavé, poznamenám si to. Nemohl byste mi ten recept vypsat teď hned? Bohužel, nemohl. Jasně, že nemohl. Já jenom, že doktor Šimek si zase až tak moc na pravidla nepotrpěl. Ale doktor Šimek... Mumlejte, doktore, už je skoro u vás. Výborně, tak, a nepřestávej. No, vidíš, Tandiku, že se nemusíš ničeho bát. Tak, pan doktor je úplně neškodnej. Vy, položte ten telefon. A vy, buď to potáhnete tam, odkud jste přišla, nebo si okamžitě najdete mop a naučíte se s ním honem rychle zacházet. Vyjádřil jsem se snad dost jasně. O tobě je všeobecně známo, že tvé názory na mezilidské vztahy zastydly někdy v 18. století. Tak prečo si tu? Ak ste sa takto správali k ľuďom v Prahe, tak sa nečudujem, že ste skončili tu. Tak čo, milá? Praskneme do toho. Ja som zastúpená, ja sa vítam. Bela, počula si? Ale hovno. Presne. Vypadá to tak, no? Kedy? Toto sobotu, ne? Ženy, neodložíme to. Dáme jedného panáka na guráž a ideme na to. Kedy debil zase spôsobil toto? Ježiš, prepáč, to ma strašne mrzí. Si mi vošiel rovno do rany. Prmelík! Čo povieš? Úplný James Bond, ne? Ty si úplný herec. Si vádziať Maroš Kramar. Toto nedosť biznis. Sagan oproti tebe vypadá jak vrece zemáko v drese. Myslíš, že aj Peťa v ten tak režú vajca? Strašne ma režú. Mám pocit, že ich bude mať v krku, nebo čo? Ježiši, prestaňte. Neprestaňme. Ja tieto konflikty nezvládam, boli ma z toho hlava. Si daj niečo na hlavu. Môj muž vyvíja na Kristiána neustály tlak. Kam pôjdeš teraz? Nie, dozadu pôjdeš a budeš hrať dopredu. Lenže vaša manželka tvrdí, že mala na útek vážny dôvod. Tak sa som naspäť rozíť ako chlap. No, kľudne ma udri. Potrestaj ma za to všetko. Potom sa budeš môcť vrátiť k svojej úžasnej rodinke a svojej žene, ktorá na teba aj tak celý čas serie. Mama, len som ti prišla povedať, že keď si nájdem prácu, budem vám posielať. Keď od nás Mária odchádzala, koľko to môže byť? Rok? No? Prisahal by som, že sa k nám už nevráti. Dámy a páni, takýmto veľkým potleskom ste privítali prvé 3 nominácie, kategória seriál roka. Evelyn je s nami a drží aj sošku, aj obálku, aj... Takže túto sošku
Počkaj. Ja už som taká napätá, už som vedieť. Ešte? Veď ty si pozri, ale nehovor dobre, ešte ľuďom. Tak dobre. Nehovor. Musíme zaplniť 4 hodiny vysielania. Tak podrž. Máme len 3 kategórie. Počkaj, nie, ja nemôžem. To prináša nešťastie. To si mi mali skôr povedať. Si veštica. Ty vieš takéto veci. Ešte to nehovor. Dobre, ja viem. Myslím, že naozaj tá dokrutka bola pomerne dávno. Mali by sme si pripomenúť nominácie. V kategórii Seriál roka sú nominované tieto seriály: Horná dolná, Doktor Martin, Tajné životy. Tak, teraz je všetko jasné a víťazom sa stáva... Horná dolná. Gratulujem. Nech sa páči. Gratulujeme. A prichádzajú aj hlavní protagonisti. Ahojte, vitajte na pódiu. Čaute. Blahoželáme. Ahoj. Jaká si krásna. Gratulujem. Nastáva tzv. Hromadné boskávanie. Ahoj, krásne ste. Koľko vás je ešte? Tak všetci sa budeme boskávať. Ahoj, no tak to na Môžete infekčnom sa aj vy doma boskávať zatiaľ, lebo je toho veľa. Servus. Ahoj. Servus, ahoj. Blahoželáme, je to fenomén. It's a phenomenon. I want to thank two persons who are not here. Producent Gabi Popescu. Takže by sme chceli ešte producenta Gabiho Popescu pozdraviť. Režiseur Tomáš Jančo. A Tomáša Janča, režiséra. Because they were part of the project. Pretože sú súčasťou projektu. Príjemný dobrý večer. Dovolte mi v mene televízie Markíza zo srdca poďakovať divákom za tieto hlasy. Je to pre nás nesmierna česť. Musím v prvom rade poďakovať Matiasovi Setelemu, nášmu generálnemu riaditeľovi, pretože bez jeho podpory by tento seriál absolútne nevznikol. Takže ďakujeme. Ďalej ešte by som chcela spomenúť pár ľudí, ktorí sa podielali na tomto projekte, mimo teda Gabiho a Tomáša Janča, Karol Janák, Stano Dančiak, tu sedí Katka Fitková, Miroličko, pôvodní autori Zuzka Dzurindová, Peter Naď, ktorí tiež sedia tam hore. Chcem poďakovať Kukovi z Horky Žeslíče, ktorý nám napísal krásnu pesničku do našej zvučky. Ďakujeme. A chcem poďakovať taktiež obyvateľom Novej Lehoty, ktorí nás tak srdečne vpustili do svojich domovov a dúfame, že to s nami vydržia ešte ďalších niekoľko rokov. No a samozrejme obrovské ďakujem patrí týmto fantastickým hercom, ktorí absolútne dokonale stvárňujú postavy Hornej Dolnej. Takže ďakujeme. Ďakujeme aj my. Poďte ešte herci niečo povedať, sa budú starosta, priatelia, ja ako starosta Hornej Dolnej by som chcel iba povedať: na parádu! Ďakujeme pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Teraz taká skromnosť tu všeobecná nastala, ale asi každý by vedel povedať niečo, ale zase, neviem, necháme to na vás, takže na parádu nechávame tak. Takže veľký potlesk pre Hornú Dolnú, absolútny fenomén televíznych obrazoviek, televízie Markíza. Seriál roka. Teraz si tu dohadujú niečo.